Vaša excelencia, dýchajte, nemôžete mi tu takto umrieť. A to nemá význam, je po ňom. Stláčaj silnejšie, týmto hladkaním mu nepomôžeš. Čo si prestal? Nevládzem. Uhni, urobím to sám. Je koniec. Volajte kňaza. Vy ste kňaz, dajte mu posledné pomazanie. Oče, oče, je mŕtvý. Načisto mŕtvý. Bohuš, má pravdu. Dúfam, že žandári si nebudú myslieť, že sme ho zabili my. Nemali by sme sa tej kamery zbaviť? Snažil si sa. Skúsil si všetko. Veľmi ma to mrzí. Viem, aké to musí byť pre teba ťažké. On ožil! Excelencia! Vy žijete!